Serus, vítaj v ďalšom videu. Takže dneska je piatoček, zajtra je víkend, aj teda keď pracujem trošku zajtra, ale nevadí. A vlastne nedelu sa chystáme niekam in, neviem ešte kam, ale vlade určite pôjdeme si oddychnúť, sa vyvetrať. Ale teda k dnešnému portfóliu, škoda, že teda ten kurz išiel hore. Včera padlo 0,7%, takže tých nejakých 420 eur sme mali, aj keď včera to dropovalo, ale vidíš, že dneska teda 27521, kryptomeny dneska teda zase padajú. Dow Jones teda plus 0,4, S&P 500 plus 0,8 a Nasdaq 1,7. My sme v pluse takom menšom, 0,54, pretože sme neklesali toľko, ako napríklad ten Nasdaq alebo tá S&P 500, jak som to písal vlastne aj včera. Že S&P 500 bola minus 0,8, Nasdaq minus 1,45 a my sme boli minus 0,4 iba, takže preto je ten rozdiel dnešný taký. Čo sa týka tých firiem, tak NIO sa preberá, aj Ehang teda dneska sa prebral 26%, NIO takisto trošku stúpa, aj Tesla však samozrejme. VNGO takisto dneska trošku vystrelilo, takže dneska sa zadarilo tým práve že týmto firmám. GameStop teda je na 251, takže tiež je vyletené. Ale teda naše portfólio krásne, stabilne krásne rastie, vidíš, že dneska teda plus 0,54%, čiže nejakých 178 dolárov. Ináč začal som aj nutom vlastne na ten Patreon, alebo mám tam vlastne dvoch ľudí, čo ma teda podporujú, dokopy teda za 11 eur mesačne. Tak som tam začal teda niečo pridávať, aby teda som dával hodnotu aj tam nejakú. Takže som tu dal vlastne nejaké nové príspevky. Aby teda videli. Dal som tam aj napríklad dneska ten Clorox, že zvýšil dividendu. Tam to bolo skôr ako na Etore a tu som vlastne písal chalanom, že im ďakujem za podporu. Takže budem sa snažiť určite pridávať aj tieto ohlasovania dividend budú určite najskôr tu na Patreone, čiže ja by som dával nejakú hodnotu tým ľuďom, ktorí ma tam sledujú a teda podporujú, aby za to niečo mali zase aj odo mňa, aby to nebol len nejaký offline účet. Takže toľko k tomu Patreonu, budem sa tam snažiť teda pridávať, možno aj nejaké proste také súkromnejšie veci alebo súkromné fotky a tak ďalej. Čiže tam budem možno tak viac ukazovať svoj život, ešte uvidím. Čiže naša investičná skupina 216 ľudí, 631 tisíc už, 850. Takže vidíš, že zo 622 to išlo až na 631 a teraz 216 ľudí. Tu vidíš vlastne nových, ktorí prišli, Erik Gotana, to je z Indonézie, Martin Horňák a Jožko Michta sa vlastne zrušil a vrátil, asi pridával viacej peňazí a mu otvorilo všetky pozície. Čiže to je toľko k tej našej skupine. Ďalšia vec, čo som chcel hovoriť je, že nám teda ohlasovala dividendu ďalšie zvýšenie, čiže Clorox zvýšil dividendu o 4,5% z 1,11 na 1,16 za kus. Ex-dividend date 27.7. a výplate termín je 13.8. takže stihnete ešte nakúpiť a pridal som tam, aby ste teda vedeli aj dividend yield, aký je, čiže cca 2,61%. Je tam dividend yield. Čo sa týka teda toho, čo sme naposledy kupovali, jak som to hovoril v tom videu predtým, tak vidíš, že som kupoval vlastne low, som tam zatiaľ minus 0,4%, potom DIR 0,13% mínus, Activision Blizzard je plus 2%, Mastercard plus 0,3% a Adobe plus 2,6%, takže celkom dobrý nákup to bol, si myslím. Takže toľko by bolo k tým nákupom, či to je v tomto videu asi všetko, keďže sme si všetko podstatné povedali už aj cez týždeň, tak už by som vám len zaželal pekný víkend, teda oddychujte, ja teda ešte zajtra robím, ale nedeľu sa pôjdeme volať okúpať, alebo volať čo pôjdeme robiť. Ešte neviem čo, alebo opekať, alebo volať čo. Takže určite si nájdete aj vy čas pre seba, aby ste si aj oddychli. Treba makať, ale treba si vedieť aj oddychnúť aspoň jeden deň v týždni.
aby ste teda načerpali nejaké nové síly a nejaké nové smery životné. Takže dajte si vínko dneska, pohár vína na zdravíčko a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. A na stredu ešte nemám ani vymyslené, čo by som tam dal, nejaké video, takže budem rozmýšľať cez víkend, že čo vlastne tam, čo by som natočil. Takže kto máte nejaké tipy, kľudne mi môžete dať do komentára, budem rád. A pre tých teda, čo sa ešte nezaregistrovali na e-tour, dole pod videom je link, môžete sa zaregistrovať, môžete nakupovať akcie. A takisto je tam aj link na knižky cez Martinus, takže kto by chcel si kúpiť knižky a teda čítať tú knihu, ktorú som teda odporúčal už viacerokrát, Najbohatší muž v Babylone, tak dole je link, klikni a kúp si tú knihu. Čiže to je všetko v tomto videu, dúfam, že sa video páčilo, ak hej, tak budem rád za každý like a za vašu podporu. A budem sa tešiť na ďalšie video v pondelok, takže užívajte pekný víkend a počujeme sa v pondelok. Čaute.